Čau, nazdar. Zdravím vás. Povedal by som bežne pekný podvečer, ale keďže včera mi to nevyšlo, tak vynahradím to dnes. Pôjdeme sa pozrieť teda na Origin deň, na Intergalactic Aerospace Expo, najväčšiu výstavu v univerze, ktorú poznáme v rámci Star Citizen. Na úvodnej obrazovke som si nechal pôvodné údaje, čiže včerajší deň 19. hodina, aby na YouTube, tým je jedno, či to streamujem ráno alebo večer. Dúfam, že sa tu aspoň niekto dneska objaví ráno, pretože určite všetci vyspávajú po včerajšej výstave. A my môžeme začať. Na výstavnom dni Drakeu sme si nové lode Drake Corsair a Cutter pozreli len krátko, len na takéto vyskúšanie originálne. A na tieto lode sa samozrejme pozrieme podrobnejšie po skončení Intergalactic Aerospace Expo. Vyskúšame si ich v akcii, či už v rámci boja, alebo prepravné misie, nejaké výlety. Tak určite to nebolo jediné, čo ste mohli vidieť z nových lodí. A zdravím Jašika. No prekvapenie, no teší ma prekvapil, že tu vôbec niekto prišiel. Tak máš prvý palec navrch, predbehol si Hanza, predbehol si Davea, ktorí tu väčšinou čakávajú pol hodinu pred začiatkom. No ešte si ležíš v posteli, no super, no. To ti docela závidím. A môžeme začať nejakým novinkou, ktorá je klasika a tým je 514 miliónov dolárov vybraných, čiže 2 milióny vybrali behom jedného dňa, včera ešte bolo 512 miliónov. Samozrejme už je dávno prekonaný rekord minulého roku, takže to ide docela dobre. No a my sa pozrieme, ako som spomínal na začiatku, na Origin Jumpworks, čo je spoločnosť vyrábajúca luxusné lode. Ja som vlastníkom dvoch takýchto lodí, hneď z rána a už preklepy. Vlastním 315P a 400i, ktorú je zrovna vidieť vo videu. Pekné sú to lode, pekné. Poďme sa na ne pozrieť. A samotný Origin vystavuje na Expo lode ako Origin 85X, Origin 100, 125 a 135C, sériu 300. Tu si pozrieme samozrejme podrobnejšie priamo na výstave. Origin 400, Origin 600, 890 Jump a 800 a M50. Každú z týchto lodí si samozrejme môžete požičiať, ale kým skočíme do hry, tak pripomeniem, včera vyšlo video preklad na Star Citizen Československo na YouTube, posledný Inside Star Citizen, a pokiaľ sa pýtate, a prečo prekladali zrovna Inside Star Citizen, keď nemajú dorobené Citizencony a videa predtým. No pretože tento preklad sa zameriava priamo na Intergalactic Aerospace Expo a loď Cutter. Myslím, že aj o Corsairovi tam niečo. Ja som to ešte nevidel, ešte som sa k tomu nedostal. A Jared nám, myslím, preložil druhú časť Jaxovho putovania zo systému Pyro naspäť do systému Stanton. Sneak peek. Krásne rastlinky. Čo by mohla byť taká upútavka na to, že sa môžeme tešiť na pestovanie rastlín. Budeme ju musieť
správnu teplotu, správnu vlhkosť, správnu gravitáciu zaistiť. Necháme sa prekvapiť, kam až, ako ďaleko budú vývojári schopní zájsť. No, neviem, či teraz mám vyzývať, kto sa chce pridať. Napíšte, myslím, že koľko vás tu je, pozriem sa. 7 ľudí tam zatiaľ je, no. Včetne mňa, tak pokiaľ by sa chcel niekto pridať, môžete kľudne. Ja už teda idem do hry. Verím, že dnes to bude stabilné. Dnes to bude úplne super, bez bugov, bez žiadnych komplikácií, pretože vždycky problémy sú hneď po otvorení výstavného dňa, kedy sa tam proste nahrnú úplne všetci a poďme, musíme byť prví. Čo samozrejme tiež robím, ale keďže mi to včera nevyšlo, dneska by to mohlo byť trošku odľahčenejšie. Tak uvidíme, či sa nám podarí naloadovať. Infernus, nazdárek, čau. Áno, ako píše Jašík, pestovanie v Endeavory. Možno o 10 rokov, no to raz nie. Myslím, že až tak ďaleko to nebude. Tak vychádzame na Aspyr Grand. Zrovna máme izbu oproti promenáde, čo sú tu tie 3 kopule, ktoré vidíme pred sebou. No ale Jaši, zase keď si zoberieš, tak rastliny tu už máme na chodbe. Sice ich ešte nemôžeme polievať, nerastú. No Infernus, aké máš dojmy teda z toho jumpu? 890 jump jachta. Dobre sa ti s ňou lietalo? Nemotorná, pomalá, ale vidím, už to píšeš. Že ty si mi vlastne odpovedal na otázku, skôr než som ti ju položil. Čo sa mi strašne páči na 890 jump je misia, kedy ju môžeme oslobodzovať od gengu, ktorý ju uniesol. V minulosti som si ju taktiež požičal, trošku som si s ňou zalietal. Naozaj je to veľmi nemotorná. Nie cihla, to je... už je traverza. Ale na tú svoju veľkosť sa od toho nedá očakávať nič iné. Keď si predstavíte tanker na mori, jež to nie je obratné ako nejaký remorker alebo motorový člom. No my môžeme ísť priamo na expo, pretože... kde mám oblečenie? Ja som sa minule prezliekal kvôli tomu, že sme si požičali aj loď. Pánky, ale vidím, že už prišiel vlak. Ja 9 sekúnd, v pohode. Však neboj sa, určite si môžeme niekedy urobiť event, výlet. No vidíš, to je výborný nápad. Urobiť si event. Komunitný event na Discorde môžeme vytvoriť. To je úplne, nikdy ma to nenapadlo. Že niekto zoberie 890 jump a my si tam urobíme party. Proste nejakú party. Preletíme sa cez systém. Hneď si to píšem, tyjo. Hneď si to idem poznačiť, pretože toto naozaj úplne nečakaný pre mňa. Kde to máme? 1, 2. Komunitná party 890 jump. Tak, rýchlo vystúpiť, aby som si nemusel robiť druhé koliečko.
okolo mesta. Páči sa mi také červené nasvietenie, keďže sponzorom je Drake. Je to také nodovské, taký. Pozrite, úplne prázdne haly, iba NPCčka. Ide to úplne nádherne, plynule. Je tu nejaký jeden hráč, dvaja hráči. Tam som videl prebehnúť ešte jednoho. My ideme do Zenithal, že? Áno. Apex Hall je stále Drake. Ja som si od Drakea ešte požičal Cutlass Blue, pretože sa mi strašne páči. Nie ako samotná loď, že by, ale tie majáčiky. No, to je docela dlhá cesta výťahom. Ja si tu urobím screenshot. Tak, Origin. Cutlass Red je tiež pekný, ale keďže ho vidíme docela často, pretože nás chodia zachraňovať chalani, party, zatiaľ čo ten Cutlass Blue by sa mi niekedy páčil, kebyže si ho požičiame, alebo ho niekto vezme a ideme robiť bunkre. So zapnutými majákmi ideme pomáhať bezpečnostným zložkám. No, poďme sa, dnes sa idem pozrieť. Na mapu, pretože neurobil som to v prvom dni a blúdil som tu, takže v hlavnej časti je 125 alebo séria 300 600 890. V hale napravo je 400 a séria 300, čo je, dá sa povedať, miestnosť, kde sú všetky lode, ktoré ja mám, alebo aspoň niektoré zo série. A v podzemí je 885X, M50, G12 a X1. X1 je vznášadlo, ale mne tu, hej, NPCčka, mne ste tu zašprajcli. Ja sa nemôžem odtiaľ to dostať. Hej, to si robíte srandu. Uhni. Vidíš, uhnite. Pomedzi vás dvoch. Tak, musím skočiť na terminál. No, výborne. Prázdna hala, žiadny hráči a M3 NPCčka ma tu zašprajcujú. Vy ste úplne úžasný, super. Á, dobre, už sa mi to podarilo preskočiť. Takže pozor, keď sa budete chcieť pozrieť na mapu. Ten pisička vám to môže urobiť neplacho. A môžeme začať najmenším plavidlom v tejto hale. Čo je séria 100.
konkrétne Origin 125A zameraná na boj. Má úložný priestor. Prístup ku komponentom priamo v interiéri. Jednoduchý kokpit. No, samozrejme aj séria 100 má svoju reklamu. Ktorá postupne ukazuje všetky varianty od bojovej, exploračnej a nákladnej, na ktorú sa práve pozeráme. Má naviac zadnú rampu. Všetky varianty sú vlastne v rámci interiéru identické. Taktiež základný ukladací priestor, ale oproti ostatným dvom variantám má vzadu rampu. Ja som jednu dobu lietal tejto 135C, obľúbil som si ju. Tak. Open door. A tu môžete naložiť dodatočný náklad. Samozrejme, pokiaľ by ste si otvorili znútra, tak mám pocit, že by ste mohli aj prejsť von. Toto neviem, či je to predelené, alebo... Á, tak sú to dva samostatné priestory. Pekný dizajn. A treťou variantou je exploračná, ktorá je vlastne úplne identická ako ostatné dve. No, 125Ačko má naviac nejaké zbranie. Základná stovka už nemá nakladaciu rampu. Neviem, čo tam má. Či to je v rámci komponentom. Séria 100 je unikátna svojim systémom AIR, Adaptive Intake Refinery, ktorá umožňuje týmto lodiam pri lietaní skrz univerzum nasávať okolité plyny a prevádzať ich na hydrogén. Takže pokiaľ by ste zo štartovacích lodí zobrali dve lode, z toho jedna by bola séria 100 s rovnakým množstvom paliva, tak s Originom doletíte oveľa ďalej. Ale čo sa týka samotného Originu, samotnej spoločnosti, tak Origin vznikol v polovici 28. storočia. Zo začiatku vyrábala vysokokvalitné fúzne motory, používali ich ako armáda UII, tak aj honosné hviezdne jachty spoločnosti Robert Space Industries a Aegis Dynamics. Spoločnosť Origin premiérovala svoje prvé rady osobných lodí série 200 a 300 v roku 1899 a od ktorý sa postupne dostávala v rebríčku medzi najpredávanejšie
lode. Origin bola založená na brehu Rína v nemeckom Kolíne nad Rínom a mala počas prvých dvoch storočí svojej existencie silné väzby na zem, ktoré sa ale postupne úplne pretrhli. Prezidentka Jennifer Friskersová vyhlásila Teru za nové kultúrne hlavné mesto UII a prijala vtedy nepopulárne rozhodnutie presťahovať celú spoločnosť Origin na Teru. New Austin sa odtedy stal mestom Originu. Barry, nazdárek, čau čau. Veterán prišiel pozrieť. Dobré ráno všetky, dobré ráno. Môžete vidieť tú obrovskú 890. Ale kým sa pozrieme na tieto najväčšie lode, poďme sa pozrieť na ďalšiu sériu 300, aby sme šli v nejakom poradí. Zrovna u toho Originu. Začali sme stovkou, teraz ideme do haly, kde by mali byť lode, ktoré sú moje obľúbené, moje najobľúbenejšie, preto idem, trochu predbieham, takže nekomentujem lode, ktoré sú vo výstavnej hale, ale podľa toho, ktoré vlastním, tu je zrovna Origin 400. Otvárak na flaše, ako sme ju kedysi nazvali. Maťo, nazdár. Boli ste už včera? Na výstave fungovalo všetko v poriadku? A tu ich máme, krásavice. Séria Origin 300, ktorá ktorá prešla reworkom, prepracovaním z hranatej lode na to, čo teraz vidíme, aerodynamický štýl. Pustíme si reklamu na aktuálnu variantu alebo aktuálnu verziu, čiže peknú aerodynamickú i, čo je základná touring verzia, čiže výletná. Po skončení tejto reklamy si pustíme pôvodnú reklamu, kde uvidíte, že pôvodne táto loď mala dvere vo vrchnej časti. Gullwing door sa to volalo, kačacie krídla. Krásny pohľad do vesmíru. Pekné drevené obloženie. Tri schodiky. Myslím, že pôvodne tam bolo vidieť do nákladového priestoru. Nie som si úplne istý, či to bol bug, alebo to bol vtedy dobe úmysel. Panoramatické presklenie, kuchynka. Škoda, že nejde u týchto vystavovaných lodí. To sme už sa bavili aj minulý rok, aj u Invictusu. Nejdu rozsvietiť svetla. Aspoň sa mi to nikdy nepodarilo. Poličky na poháre. Krinky na oblečenie.
postel. A záchod. Nikde som tu nevidel umývadlo. Tak dúfam, že ešte táto varianta alebo táto séria prejde nejakým mini úpravami. A ešte z jednoho dôvodu, predstavte si, pozrite, máte super sako, krásne a lezete po rebríku do lodi. Toto ja som nikdy nepochopil, vždycky som to kritizoval. Je to podľa mňa úplne bláznivé, úplne nezmyselné po obyčajnom rebríku. Stále očakávam, že prídu s nejakou úpravou, podobne ako to má napríklad séria 100, ktorá má aspoň provizorné schodíky, po ktorých sa dá normálne ísť. Alebo ako to majú dnešné jety, kedy sa samotné dvere vyklápajú smerom dolu a ešte sa rozdelia na dve časti. Dobré ráno, Skubek, Mike Foxtrot, čau, zdravím ťa tiež. Ale ja som vám slúbil aj tú starú reklamu. Ja túto reklamu staršiu považujem za jednu z najlepších. Ja ju trošku zväčším. Je to reklama, myslím, z roku 2014 plus minus. Tak nejak vyzerala pôvodná séria 300. Šediknýr. Teba som tu ešte nevidel. Ešte zdravím. Čau, čau. Vidíte tie dvere? Vyklapacie. V tej dobe to bolo niečo nevydané, úžasné. Strašne sa to všetkým páčilo. Rakety boli umiestnené uprostred krídel. Takže nie je pod krídlami, ako je teraz. MFD panely. Áno, veterán, raňajočky, máš pravdu. 5 minút pred začiatím som prišiel z obchodu. Nádherná to bola loď, nádherná. Nebola taká aerodynamická, ako je to teraz, ale mala niečo do seba. No samozrejme, ešte som zabudol jednu vec. Séria Origin má, alebo séria 300 od Originu má nákladový priestor. Konkrétne Touring verzia ju má pod obytným priestorom. Začína v mieste, ako je, ako sú tie schodíky. Ja počkám, ešte až skončí reklama, aby bolo vidieť. Ahoj, Atisis. Áno, takto po ránu. Večer mi to nevyšlo, tak si to vynahradzujem. Alebo nie, si to vynahradzujem. Vám to vynahradzujem takto ráno. Lebedos, Brayden. Kdyby sa dala kúpiť tahle stará verze, no? No a tu máme niekde tlačítko, tu je predné kargo. Takže pokiaľ ste niekde hľadali u série Origin, kde má ten tú zadnú rampu, kde mám dať ten náklad, tak ju má pod trupom, pod obytným priestorom. No a 315P, čo je moja topovka, je to moja úplne prvá loď, ktorú som si kúpil. Bola to skôr než Auroru. Samozrejme v tej starej verzii, hranatej. A jej unikátnosť je, že namiesto prednej zbrane, ktorá má Origin 300i, aj ostatné verzie majú zbrane na čumáku,
tak 315 má utility slot. Tu sa konkrétne pozeráme na Tractor Beam, ktorý ale ešte nefunguje in-game. Tá doba sa blíži. A ja som si vždycky myslel, že keď prepracovali starú Origin a otvorím si cargo, takže pomocou Tractor Beamu si budem môcť niečo naložiť do toho výťahu, do toho nákladového priestoru. Ale potom ma trochu zarazila táto predná uzatvorená časť, tá priečka, ktorá to samozrejme nemusí moc blokovať, ale mohla by sa vyklopiť, podobne ako to má napríklad 400, že sa vyklopí ešte nejaká mini rampa, nejaká časť. Výhoda 315P je, že okrem tejto prednej rampy má aj zadnú rampu. Takže ste schopní zvýšiť náklad, mám pocit, z 8 SCU na 12 SCU. Takže teoreticky tu môžete dať väčší kontík. Neviem, akým spôsobom by sa to malo zatvoriť v prípade, že chcete obidve nákladné plochy zdvihnúť zároveň. Takže keby sa vám tam z nejakého dôvodu podarilo vopchať nejakú traverzu alebo čokoľvek, čo je dlhé cez obidva výťahy, tak ste schopní zdvihnúť vždycky len tú jednu časť. Každá z týchto variant sa samozrejme liší aj v interiéru. Nie je to len v paintu, nie je to len vo vybavení. Ale keby tu bolo osvetlenie, tak môžete vidieť, že tam, kde u 300i bolo obloženie drevom, tak toto je celé v nerezu. Všetko je tu nerez, lešťaný alebo poškrábaný, záleží ako kto kto berie. A díky ja ty si za včera, pretože ako píše, keďže sa dozvedel, že včera som odpadol. Nemyslím odpadol, akože by som odpadol, ale že odpadol stream. Tak, dymoval za mňa. Mne by sa ešte páčilo u tejto 300, u série 300, keby urobili ešte jednu vec. Pretože máme panoramatické okno, čo je super, ale keby urobili ešte tam, kde sa teraz pozerám, otvárateľné okno, tak to by bolo úplne dokonalé. A zdravím z Kubeka. Nemn znašaš lode s rebríkom a preto nemáš žiadnu loď z rady 300. No ja práve preto dúfam, že sa to zmení. A pokiaľ sledujete moje streamy dlhšie, tak ste si možno všimli, 315 má všade nerez, kovové, ale však kábal má vo vnútri obloženie drevom. Áno, pretože zatiaľ séria 300 mala, alebo má jedinú možnosť upraviť si interiér. Takže pokiaľ by ste si túto loď kúpili, tak naučte v hangári si ju môžete kustomizovať, môžete si dokúpiť kavovár za reálne prachy, čo ja samozrejme robiť nebudem, pretože si počkám, až to bude in-game,
Hej, rýchlo, vytasiť zbraň. Ninetales. Prepadli, Ninetales prepadli výstavu. Nejde vybrať zbraň. Máš šťastie. Hlavne, že ty máš granáty. Osýpaný granátami. Čo robíš? Vystupuje sa na druhú stranu. No, výborne. Dúfam, že sa mi to tentokrát podarí. No, už. No tu napríklad, tu ste mohli vidieť príklad. Krásny oblek. Krásna loď. Ale zete do nej po rebríku. Výborné Origin dizajneri, parádne ste to vymysleli. Prejdeme sa okolo 400, ale ešte stále do nej nejdeme. Pozrieme si ešte ďalšie varianty. A Infernus píše, že to je brúsený nerez, s nerezou pracujem, no tak v tom prípade vieš presne, čo to je, ako sa to robí. Origin 325A, bojová varianta. Nie som si istý, či táto varianta má nákladový priestor. Pretože sa mi nechce aktivovať. Ale teraz si vybavujem, že mám pocit, že táto varianta bojová má iba zadný. Takže exploračná verzia má iba predný nákladový priestor. 325A má iba zadný nákladový priestor a 315P má obidva. Áno, a ty si zide rentnúť. Pozri, prídem sem. Dám rent. Rent. Hej, moja! Ale ako som spomínal na začiatku, pokiaľ si to skúšal večer, mohlo to byť tým, že bolo byli zase servery preťažené, že proste bolo obrovské množstvo hráčov. Zatiaľ, čo teraz ráno môžete vidieť, som tu takmer sám, sme tu dvaja, možno traja hráči. Ale samozrejme počkám, až ten Ninetales vystúpi, aby sme sa zase neprebíjali do dverí. Čo sa napríklad, teraz neviem, kto to písal na Discordu, pretože vyzeralo to, že nefungujú dvere a prepadáva sa cez rampy v ten prvý deň a nakoniec vyliezlo z toho, že sa môže stať, že vy budete takto klikať open door, open door. Jeden hráč bude vo vnútri, druhý vonku a budete sa pretlačovať. Takže nikdy tie dvere neotvoríte, pretože jeden ich otvára, druhý ich zatvára. Tak si skúsiť chvíľku počkať. Maťo čaká na nové industriálne lode. Skúsim ísť teda dovnútra, pretože 325-ka má zase farby červené v interiéri. Čo sa mne už ale moc nepáči. Ja som sa veľmi dlho rozhodoval, či si mám palubovku a tieto príslušenstva nechať v červenej, či v červenej, v nerezovej farbe u tej exploračnej 315P, alebo si dať drevený obklad. Nakoniec som sa rozhodol, chcem mať luxus, chcem mať drevo. Tu krásne môžete vidieť nad tým umývadlom také dve predelené lišty červené. A to ja som si vždycky myslel, tío, to by bolo super, keby bolo tlačítko a otvorilo by sa tam okienko. Lebo je na jednu stranu super, že vidíme navrch, ale bolo by fajn, keď ležím, takže by som sa mohol pozrieť aj z okienka. Klasika. Záchod.
Zdravím 16. Aegis by mohol niečo nové predstaviť na Expo. Mohol. Origin 350. Éra. Pretekárska varianta. U starej verzie boli rozlišené dvojitým motorom. Dá sa povedať, že teraz tiež vidieť tri na jednej strane, tri na druhej strane, zatiaľ čo obyčajná verzia má jeden uprostred alebo dva. Není to tak zrejme, ako to bolo u pôvodnej verzii, pretože pôvodná hranatá verzia mala klasické trysky, ako má napríklad M50. Ale toto je také futuro. A ja mám ešte pocit, že klasická 300 má na čumáku iba hardpoint veľkosti 3, zatiaľ čo bojová 325 má držiak veľkosti 4. A 350 sa liší úplne najviac, čo sa týka interiéru. Má karbonové obloženie, taktiež má záchod. Karbonové obloženie, palubovky. A keď sa pozrieme za seba, čo to je? Posteľ podobne ako Aurora. Ahoj Pavol, zdravím ťa. A tam, kde je u ostatných variant posteľ a kuchynka, je predpokladám záležitosť technická, pretože môžeme vidieť, že má aj dva nasávače alebo fuel intake. Takže je obmedzená v interiéri, ale zase má navrch v rýchlosti. No, môžeme vyskúšať, či nám dovolí nejaký nákladový priestor, alebo aj ten je. Takže taktiež má iba zadnú časť pre. Mám pocit, že sú to dve SCU, dve jednotky SCU. Ja som išiel po praktičnosti a tým je teda 315P, pretože má najväčší nákladový priestor a utility slot. Keďže ja nie som hráč zameraný na PvP alebo vyslovene na boj, tak určite si viacej vyhrám s Traktor Beamom. No a poďme sa pozrieť na moju aktuálne najpoužívanejšiu loď, ktorou je Origin 400. Labedo spíše také luxusné lode a svojím vidieť panty dveří. To je dobrá poznámka. To je veľmi dobrá poznámka, pretože u 300 sú tie, je tá spodnáča, alebo tá, ten pant divný. Zatiaľ čo u série 100, čo sa ešte môžeme pozrieť, tak všetky tieto pohyblivé časti sa zakrývajú lištou posuvnou. V pravo hore môžete vidieť reklamu na túto loď. Táto loď prišla do hry minulý rok. Nie. Kecám. Ona prišla na jar. Minulý rok určite nie. Na jar. Moja chyba.
Nebudem si ju rentovať, bolo by to zbytočné. Okrem klasického vstupu má v prednej časti aj garáž pre vznášadlo X1, ktoré je zatiaľ v konceptu. Pozrieme sa na ňu. V ďalšej hale. A mám tu aj kolegu, vitaj. Keďže mi hneď ponúka Invite Party, nie Send Friends, tak predpokladám, že to je Infernus, no jasné. Čau Infernus. A teraz sa nachádzame teda v garáži pre motorku X1, alebo vznášadlo X1. Ja som si vymyslel takú somarinu, že ja by som radšej túto garáž využil na prevoz nejakého materiálu, pokiaľ by ho dokázal uzamknúť, aby nevypadol, alebo aby sa to tu nerozbilo. Pretože z minulých streamov vieme, že som si docela obľúbil vozítko Greycat STV, ktoré sa krásne vojde do nákladového priestoru. Zaberie polovicu nákladového priestoru, čiže polovicu môžeme zaplniť ďalšími bedňami. A to, čo zabere STV, by som mohol naložiť do tej garáže pre X1. Určite to vyskúšam. Ale ja vstúpim poctivo po schodoch, aby sme si odprezreli úplne od začiatku. Lebdos, či je to v goldu? Pokiaľ myslíš 300 alebo 100, nie som si istý. Ja si myslím, že ešte nie sú v goldu, pretože nemajú prístup ku všetkým komponentám a samozrejme ešte nemá ovládanie svetiel všetkých komponentov podľa mňa tak, ako by to malo byť. Čo sa mi moc nepáči na tejto 400, pokiaľ sú otvorené schody, nedostanem sa do skrinky. Posledné dvere sú weapon rack, kde si môžeme odkladať zbrane. A tá točiaca gula, to je gravity core, čiže gravitačné jadro. Airlock, ktorý sme tiež už niekoľkokrát použili pri záchrane spoluhráčov. Skubek sa pýta, či som nerozumýšľal vymeniť svoju 400 za IAE verziu so 120 mesačným poistením. Nerozmýšľal, pretože ja ju mám LTI. Pretože som si ju zakúpil ešte ako predplatiteľskú edíciu, ktorá už sebe mala aj Meridian Paint. Niekoľko dní, mám pocit, že to bolo asi na tom Invictu nakoniec. Niekoľko dní, 3 alebo 4 dní som rozmýšľal, mám ju zobrať, nemám ju zobrať, páči sa mi, nepáči sa mi, však je hnusná, a ten interiér má úplne super. Nakoniec som neodolal, povedal si, ale tak hej, tak pôvodne som chcel urobiť upgrade z 315 na túto 400, ale povedal som si, predsa len tá 315 je moja srdcovka od roku 2013. No a tu sú dve technické miestnosti a pokiaľ si všimnete, vľavo dole, tak vidíte teplotu 3 stupne Celzia. Takže je to klimatizovaná miestnosť, kde toto je konkrétne štítový generátor, kde udržiava komponenty v nízkej teplote, čo je super, pretože ako vieme, tak iné lode majú s týmto docela problém. A tu niekto odobral
jednotku s avionikou. 3. Powerplanty, elektrárne. No a samozrejme 3 stupne, to je úplne ideálne na chladenie piva. Pavol, bych asi hru začne hrať. No to by bolo super, že začni, však teraz je free fly, nemusíš nič kupovať, môžeš si zahrať, vyskúšať. No problém, určite chod do toho. Vyskúšaj, ako ti to pôjde, či ti to vôbec pôjde. Ja viem, že ste 400 ičko u mňa na streamu videli strasko veľmi pravidelne, skoro stále. Ale keďže sme na výstave, tak ako moju obľúbenú loď, ju samozrejme musím. Obehnúť. Jump drive. Takže veškeré komponenty prístupné, či už... Alebo moment, ja kecám, toto není powerplant, toto sú chladiče. Nie? Ja som sa pomýlil, možno. Nevidím tu ten názov. Ale skôr by mi dávalo logiku, že tu sú chladiče, pretože sú v klimatizovanom prostredí. Jump drive. Escape pody. Loď je dizajnovaná pre posádku 3 ľudí, ale má 4 escape pody, takže určite počítali s hostiami. A tu je komponent power plants, takže áno, ja som sa pomýlil. Bola to dezinformácia. Elektrárne sú v nákladovom priestore a 3 chladiče sú v klimatizovanej časti, ktoré pomáhajú chladiť tieto komponenty. Unikátne je, že má 3 elektrárne a 3 chladiče. To žiadna iná loď nemá v tejto kombinácii. Prístup na druhé a... Au. Zabil ma výťah. Help. Tak, teraz potrebujem pomoc. No toto neviem, ako vysvetlí vedenie Intergalactic Aerospace. A ďakujem, niekto ma oživil. Predpokladám, že to bol Infernus. Díky moc. Zdravím aj Antonína Vrnáka. Ja som si ťa všimol dlhšie, ale tak som... Ja som čakal, až ukončím vetu, že ťa pozdravím. A tá veta trvala asi 5 minút. Tak pokus číslo 2, aby sme sa dostali na vrchné poschodie. Alebo do obytnej časti. Áno, najväčší masový vrah z SC je Expo. Má luxusnú kúpeľňu, záchod. Všetko zasúvacie, skladacie. Môžeme si tu urobiť pri tmie. Alebo to je skôr alert. Tu máme nočnú variantu. Odloženie veci a nad nami je sprcha. Ešte vlastne tu máme jednu vec, ktorá nie je úplne bežná. Ne, toto som chcel. Klasiku. Klasické osvetlenie, poprosím. Rozsvieť to. Jak zamknuté? Infernus nás zamkol na záchode, alebo čo?
No, už. Tak ešte v kúpeľke máme parádnu vec. A to vie vyklapať si zrkadlo, za ktorým je u poličky na odkladanie vecí. Kokpit, ktorý už všetci dobre poznáme, pretože s touto loďou vlietam veľmi často. A keďže to teraz moja najpoužívanejšia loď, najobľúbenejšia, asi v nej strávim najviac času, čo asi není úplne logické. Docela pekné okno, čo mi trošku vadí, že tu na vrchu neumožnili tiež, keby tam robili nejakú kopulku, aby nebolo vidieť len dopredu, do strany, ale aj na vrch. A čo úplne pre mňa zazdili vývojári, alebo ten dizajn, kapitánska kajuta, s veľkou obrazovkou. Ale čo mi vyslovene vadí, je toto. Pozrite sa, aké veľké okno. Ale ja vidím len tu na malý trojuholníček. Tu na tiež určitý výrez. Pretože uvidíme loď zvonku. Pretože tu zavádzajú tieto dve priečky. To isté aj na druhej strane u posádky. Ložné priestory. Funkčné šuplíky. Ako sa darí? Darí sa výborne, Antoníne. Darí sa výborne. Vidíte, už člena posádky odpočíva. Ale opäť. Pekné okno. A uprostred široká priečka. Takže vy vlastne vidíte tu na pár centimetrov naľavo, pár centimetrov napravo. Na druhej strane to isté. Sice už je to trošku lepšie, ale zás sklo, okno je až tu po kraj. Neviem, no. Tak teraz si môžete porovnať kajutu posádky oproti korzárovi, kapitánsku kajutu oproti korzárovi napríklad. Jašek sa pýta, či už priestory fungujú, či je uložné. Keď niečo lutneš bunkry, môžeš si to len dať dušu. Neviem, môžeme to vyskúšať. Keďže mám prístup k inventáru, tak zoberiem napríklad nožík. Dovolím ho zobrať. Alebo Cure Life. Ide do ruky. Ide niečo do ruky, tak. Počkej, dá sa dať drop? Place. Mám close. Šuplík funguje, ale ale ešte nie je nadizajnovaný, aby dokázal danú vec uskladniť. Tak ja si zase uschovám, uložím. No najkrajšia vec, ktorá je na tejto lodi, je táto zadná časť, ktorá obsahuje holografický stôl. Zatiaľ nefunkčný. Očakávam ale, že bude mať veľa schopností. Kuchynku, čo je paradox trochu, takže keď si spomeniete, keď sme boli v 300-ke, v sérii 300, tak tá kuchynka je takmer identická. Identická a zabera takmer polovicu priestoru v 300-ke. A na opačnej strane člen posádky
raňajkuje. Môžeme vidieť, že naozaj živá rastlina, nie je to len umelina, nie je to náhrada, je to naozaj živá. Krásne sa pohybuje, pekné dizajnové prvky. A opäť, čo mi trošku vadí, je výhľad, pretože v úrovni očí je priečka. Keby som bol Vandul, ktorý má takmer 2,5 metra, tak by som bol krásne v úrovni. Tak. Môžete vidieť člena posádky, sa snaží pozerať von, nedarí sa mu to, musí vyskakovať. Ale kedy máte krásny výhľad? Teraz. Podmienka ale je, že musíte byť na holografickom stole. Tedy máte krásny výhľad z celej lodi. No ale už sa asi moc dlho zdržujem u jednej lodi. Tak poďme pozrieť na ďalšiu. Dostal som sa z lodi a konečne sa môžem vrhnúť aj trochu na chat, pretože som ho zanedbal. Ja tak myslím, že by som nemal právo na ukladanie vecí, pretože to nie je moja loď. No, uvidíme. Môžeme potom vyskúšať aj neskôr. Šestnáctka píše, že úložný priestor pod posteľou v korzeru by už mal fungovať. Áno, ako úložný inventár. Čiže sa ti nielen otvorí, ale priamo dostaneš ponuku výmeny z osobného inventára do lodného. Nazdar, Fénix. Čau, čau. A opustíme moju obľúbenú halu s mojimi obľúbenými loďami séria 300 a 400 a môžeme sa ísť pozrieť do ďalšej haly, presnejšie do podzemnej časti, kde bude, predpokladám, holografická verzia X1-ky, čo je loď kompatibilná, alebo čo je vznášadlo kompatibilné so 400. Trochu ma prekvapilo, keďže X1 je nadizajnovaná ale priamo ako set Origin 400 i že nebola predávaná už s týmto vznášadlom. A potom sa pozrieme na najväčšie lode 600i a 890 jump, ktoré určite zabludím. No ako píše Phoenix, fyzikalizovaný inventár ešte nie je implementovaný, takže tieto skrinky nemôžu fungovať. Ja som len skúšal, či by dokázali to, čo tam položím, či sa ten šuplík zatvorí aj s tou vecou. Bohužiaľ vypadol von. Hlavo! Zdravím ťa, zdravím. M50. Pretekárska lodička, ktorá vyhrala nejeden Murray Cup. A keď sme sa bavili o série 300, tak pôvodné verzie mali podobné trysky.
kedy hlavné rozlíšenie medzi 350R pretekárskou variantou, že mala dva motory, zatiaľ čo ostatné varianty mali iba jeden. S touto loďou sme si v minulých častiach zalietali malá mršná osobne ju nemám, neplánujem pretekať, takže prenechám iným hráčom. Na druhej strane predpokladám, že bude 85X. Čo je Snoop Fighter pre ...890 Jump. Dvojmiestná, luxusná loď. Ktorá je zameraná čisto len na výlety, prepravu osôb. Nie, nechcem ju rentnúť. Som sa preklikol. Kde sa otvára? Vysadneme si ku kolegovi. No, sadni si Enter, áno. Kamera robí divy dneska. Podľa mňa to je tým, že sa nachádzame v uzatvorenom priestore. Hlavo, teraz, keď som tu dneska, není vôbec žiadny problém. Neprepadávame sa. Všetko ide otvoriť. Ide to krásne plynulé. Zatiaľ sa nám nestalo, že by nám nešlo čokoľvek rentnúť. Takže určite očakávam. Dnes po 17. hodine budú problémy, bude preťažené servery, zase tam všetci sa narvú, včetne mňa, večer o 19. Takže vlastne tento stream je dobiehanie včerajšieho odpadnutého. Krásne načervenalé haly. G12. Neviem, čo si mám o tomto vozítku myslieť. Mne osobne sa moc nepáči a je to vozítko, ktoré by malo byť kompatibilné so 600-kou, 600i. Sú tri varianty, pretekárska, výletná a mám pocit cargo. Čiže niečo podobné, ako je u série 100. Áno, a ty si budem streamovať od 19, ne od 16 hodín. Presne tak. Ja som ten svoj kalendár streamovací neupravoval, pretože by som musel každý deň vyklikávať, ale dole v popisku no tu na streame je tam dodatok, že počas Intergalactic Aerospace sa menia časy každý deň od 19. Samozrejme, keďže streamujem aj ja aj Fenix, tak aby sme si až tak moc neliezli do časov. A tu je vznášadlo, na ktoré ja čakám.
Nie, že by sa mi páčilo, nie, že by som ho chcel využívať, ale toto je vznášadlo, taký ekvivalent Aopua Nox. Ktoré by malo byť súčasť 400i v tej prednej časti garáže. Neviem, som na neho veľmi zvedavý. Necháme sa prekvapiť, čo z toho nakoniec vylezie. Ale ako som vravel už včera, predvčerom, pred týždňom, odkedy vyliezol Greycat STV, tak chcem vyskúšať, či by teda garáž, kde sa bude nachádzať X1, by sa dala používať ako časť nákladového priestoru a namiesto X1 by som jazdil v STVčku. No a poďme sa teda pozrieť na tie posledné dve lode, ktoré sú na vrchu. Origin 600i, ktoré má dve varianty, Explorer, exploračnú a Touring. Exploračná by mala mať Hologlobe na vrchnej palube a aktuálne je v reworku, čiže sa prepracováva interiér a z toho, čo som pochopil, keď tak ma opravte, exploračná varianta bude mať 3 paluby a klasická iba 2. Ja som to nejak extra nesledoval, niekde som zachytil nejakú informáciu, ale určite nechcem zavádzať. Poďme najskôr do 600-ky. A ja si tu 890-ku rentnem a pôjdem si ju vyskúšať. Pretože v tej lietať je naozaj vzácnosť. Na mňa veľká loď. Veľmi veľká loď. Constellation 400i. To je taký pre mňa strop. Ďaká Infernus za asistenciu. Relaxačná miestnosť. Pardon, ložnica, spálňa. Posteľ pre 3 osoby. Asi to tak má byť. Možno, že tam bude ležať človek. Šian a Banu. Infernus kontroluje kvalitu prevedenia stien. Dutničky. Tak to má byť. Ja som ani nevedel, že táto tá spálňa má tu na samostatnú kúpeľku. Tak to je pre mňa novinka. Toaleta. Predpokladám, že sprcha. Zrkadlo podobné ako má 400. U 400-ky sa dá ale otvoriť. Antoninovi sa vôbec nepáči. Bomba Jack, zdravím ťa. Čau, čau. Toto je čo? Ako pohľad do nákladového priestoru, alebo... Výťah.
To bude, predpokladám, technická miestnosť. Nie, kajuty. Ja som tu už bol. Ale vôbec si nepamätám. Tá loď ma moc až tak nezaujala. Toto mi príde také... Ako to nazvať? Ani nie, že by to bolo nevyužité, ale určite by som očakával, že kajuta u takejto lodi bude oddelená. Takže skôr by som tu preferoval úzku uličku a 4 kajuty, aj keby mali byť o veľkosti, ako je na 400-ke, ale určite nie takýto... Keby tu bol možno gulečník, pingpongový stôl, fajn, pochopím. Ale až takto otvorený priestor, není to nič, čo mne by sa páčilo. Unikové moduly. No toto je taká... Toto mi strašne pripomína nejaké plaváreň alebo kúpalisko, pretože spoločné, alebo spoločné, nie sú vyslovene spoločné, ale také verejné, strašne verejné priestory mi to pripomína. Na to, ako je 400-ka ladená, skôr to takého súkromia mi príde, aj keď áno, dobré, má spoločnú kajutu pre posádku, len má samostatnú kajutu pre kapitána. A ako píše Jašik, snáď keď často i prerobia, tak bude viac zameraná na to, aby bola užitočná. Nie len luxusná, že nemá žiadny gameplay. Možno, že to bude úmysel tej exploračnej prerábky. Tak, koho to tu máme? Je to niekto od nás? Kdože to je? Lebedos je trošku mutant. Ale pôjdeme sa prejsť po schodíkoch na vrchnú palubu. A veterán to na to prišiel. 3 vankuše, kapitán a 2 hostesky, no. To by sa niekomu páčilo. Alebo pre ožralých hostí. Neviem, či by zrovna z návštevnej miestnosti by prechádzali. Pretože tu je bar. Tu je tá obsluha. Veľkokapacitný gauč alebo sedák so stolom. A pokiaľ tu sa niekto narve, neviem, kto by šiel dole po schodoch, aby sa dostal do spálne, ktorá je ešte o poschodie nižšie. Alebo nie vlastne, to iba cez chodbu, predok, zadok. Mám to popletené teraz. Gulečník. Skúsime šťuchnúť. Kuchyňa, jedalenské priestory. To typujem na technickú miestnosť. Pre mňa je až moc rozuličkovaná. Alebo ako by som to nazval. To je to, čo mne sa páči na tej 400-ke. Spodná paluba naľavo. Komponenty, napravo komponenty. Nákladový priestor. Vrch rozdelený na
obytný priestor plus. Vedeckú stanicu. Tu sme boli. Ale pozerám, že inak. Alebo to bol výťah tam na tej strane. Nie, nebol. Utility panel. Takže na to, aby ste sa dostali z relaxačnej miestnosti, tak musíte ísť naspäť po schodoch hore alebo z kuchyne. Ja by som to urobil opačne. Kuchyňu by som dal tu. A posedenie tu dole. Tomu gulečníku. Ale zas by nebolo vidieť von. No popravde som sa už trochu v tej lodi stratil. No a exploračná verzia by mala mať ponovu veľký nákladový priestor, kde nám ukazovali. Au, som dostal ranu. Ale tu máme VIP ukromnú. Ložnicu, spálňu, druhá, tretia. Takže v tom prípade asi berem späť, pretože tie 4 postele v jednej chodbe, to bude asi posádka pre posádku. Ďalšia miestnosť. Vítaj Hába, čau čau. Ako to, že streamujem? Pretože včera som nestreamoval, mi to nevyšlo. A kokpit. Aj s pilotom. Pekný výhľad. Tak tu vidíme Lebedosa, že sa potrebuje pridržiavať, čo je klasický bug. Krásny výhľad na Origin 890 Jump. Toto mi napríklad chýba, ako je tu u tejto čestovky, že 400 nemá časť, alebo aspoň kúsok okna, ktorým je vidieť na vrch. Cez strop. Takže necháme sa prekvapiť, ako dopadne rework, ako budú vo výsledku vyzerať tieto interiéry. Čas nám ukazovali v Inside Star Citizen, kde nám ukazovali aspoň koncepty. A zostáva nám posledná loď.
Čo typujem, bude na dlho, pretože v nej určite zablúdim. Čiastočne interiéry poznám z misie, kde túto loď oslobodzujeme od gangu Nine Tails, mohutný podvozok. Obrovské piesty. Tak, a kde má ten vstupný otvor? Sa otvoriť nákladový. A že by nápoveda poblikávajúce svetlo, ale to asi nebude z lodi. To bude asi v rámci expa. A vyzerá to, že to bude loď. Lodné svetlo ukazujúce nákladový priestor a vstupný výťah. $890 jump. Na obi dvoch stranách má dokovacie goliere, vďaka ktorým môže zadokovať na stanici unikové moduly. Prípadne vstup, pokiaľ by ste sa tam chceli dostať nelegálne. Vidíš, že som sa nikdy nepoprechádzal po trupe, to si potom pozriem. A prvá miestnosť pre vstup do kajút. S akváriom. Šachovnica. Zrejme ešte nefunkčná. Aj keď mne teraz napadá, že Mercury Staraner je klasická, ale keď tu vidím tieto tlačítka, tak toto by mohla byť holografická. Šachovnica, že tu nebudú fyzické figurky, ale holografické. Čo by tiež nemuselo byť zlé. A určite by sa mi to páčilo do tohoto štýlu. Ja som bol minule, nepatrí to tu tak, ale bol som minule v Zbernom dvore a videl som tam podobné desky z kovu, ktoré mali vyrezaný takýto štvorček a bol to ako odpad. A pozrite, a niekto z toho nadizajnuje, zobere, tak príde do zberného dvoru, tak toto k sebe prirobí, prilepí alebo nejakým spôsobom primontuje a je z toho pekný dizajnový prvok. Cigára, dutničky. Zapalovať, no to som zvedavý, akým spôsobom urobia vývojári interakciu, pokiaľ si dám cigárko a budem si ho chcieť zapáliť. Aby som sa nepopalil, alebo vôbec všeobecne nepodpalil si oblečenie. Ale to samozrejme idem do detailov. Na druhej strane predpokladám úplne identická kajuta v zrkadlovom prevedení
kúpeľka, záchod. Koľko tu máme? 22,5 stupňa. No to by... To by jedna... predsednička nebola rada, keby videla tieto teploty. Samozrejme sa bavím o Čechách, o českej politike trošku, ako a dvoch svetroch. No, necháme to tak. Escape pods. Tak tu nám je trošku engineering. A na tejto strane je escape raft, takže rafty, nie escape pods a engineering, sú na obi dvoch stranách. Takže nielen unikové moduly, unikové rafty, kde otvoriť výťah, ale ja najskôr prejdem ešte zbytok tohoto poschodia. Kde sa nachádza sauna, virpulka, s vodnou clonou. Podobná clona je aj v Poprade, Aqua City. A na tú vodnú clonu oni každý večer premietajú nejakú laserovú show. Bol som tam, určite tam znovu pôjdem, cerke sa to strašne páčilo, to bola z toho nadšená, takže tam opäť plánujeme zájsť. I samozrejme nerobím reklamu, to len akože väčšinou prirovnávam, čo vidím v in-game hre s reálnym životom. Sprcha, ručničky. Napravo je výťah do baru Spa and Pool, kde sa zrovna nachádzame, a kuchyňa posádky, a ľavý nás odvezie do baru Lounge, jak to preložiť? Mi to vypadlo teraz. Odpočíváreň alebo relaxačné miestnosť a do hangáru. Toto neviem, čo si pod týmto... to je prezliekáreň. To sú kabinky a samozrejme veľký bazén so šampanským. Nie, takže to nie je voda. Určite to nie je voda. Jared to minule skúšal, ochutnával. Naozaj je to šampanské. A pozor na kúpanie, pokiaľ nemáte skafander, neviem, či to stále zabíja. Ako náhle tam skočíte, tak vás to zabije. Pokiaľ máte armor s helmou, určite sa vám nič nestane, ale z tej vody nič nebudete mať. Škoda, že to tu není osvetlené. Toto mi naozaj u týchto výstav strašne chýba, že je tu naozaj iba tento základné emergency, alebo ste tu núdzové. Alebo funguje osvetlenie? Je tu niekde vypínač? Pretože podobne ako u lokácií osvetlená a neosvetlená časť, to je podľa mňa nejaký interkom, kde si proste poviete: tu kabál, ja si prosím 10 šampanských.
Ale tak vraťme sa vlastne ešte sem, pretože tu máme výťahy a pôjdeme sa pozrieť. Sfúkneme to od spodu na vrch alebo od vrchu na dol. Čo je divné, že nám ukazuje hangár ako 01. D01, či to je D0. Smerom dolu, pri tom hangár je na vrchu. Už, ja to zase zle poberám. Hangár je síce spodné poschodie, ale vrata má na vrchu, preto ma to miatlo. Tak poďme pozrieť, teda. Je, Infernusa som tu nechal. Tak otočný výťah, ktorý sa vám trochu potočí. Koľkokrát hráč nevie, či je to okrasná stena, alebo sú to dvere, podobne aj tu. Sociálne zariadenie, ubytovací priestor, podobne ako na začiatku pri vstupe. A tu je vstupná hala. My sme prišli do lode týmito dverami. Takže tiež niekoľko palúb. Ešte sa pôjdeme pozrieť. Tu som sa nebol pozrieť. Samostatné kúpelky, záchody. Poprosím otvoriť dvere. Alebo sú otvorené. Tak sú otvorené. Nebolo to poznať. Bar. A my si vlastne ešte môžeme pustiť reklamu pre na túto loď. Takže vpravo hore môžete vidieť, čo všetko sa dá na takej lodi robiť. Zrovna teraz sa nachádzame v rovnakom mieste, ako ste videli na videu. Oblí bar. Zatiaľ bez obsluhy. Barové stoličky. Gauče. Teraz som v miestnosti, ktorá vedie k výťahu do kuchyne, takže predpokladám, že tade to nosí posádka, príslušenstvo veci, sklad tanierov. Samozrejme, dálenská časť. A dá sa povedať taká konferenčná miestnosť. Pred nami hangár. D0.
debatu okrúhleho stolu, čo tiež je nám známe. Pôjdeme sa pozrieť ešte do kuchyne, do hangáru. A samozrejme do kapitánskej časti. Ešte tretia paluba. Opäť. Vstup do... Toto vyzerá ako... Toto je pre posádku, alebo ješ ešte pre hostí? Tak opäť neviem, či sú to dvere. Sú to dvere. Veľmi tu chýba to osvetlenie. Ja sa pozriem, či tu náhodou nemám nejakú helmu. Či pôjde nasadiť. Ale to pôjde nasadiť asi len na undersuit. A pokiaľ sa pýtate, prečo... Tak z jediného dôvodu, a to je, že undersuit a presnejšie nejaká helma má svetlo. Alebo baterku, takže si môžeme posvietiť. Bomba Jack, kde na New Bay Beach v Commons zoženieš kalhoty a tyhle kraviny? Zoženieš to, pozrite, krásny model 890 Jump. Pokiaľ si v Commons, tak choď smerom na promenádu, na diskotéku. Je tam predajňa Apparelli, mám pocit, že sa to volá. S luxusným oblečením. Keď budeš vchádzať smerom k diskotéke, mám pocit, že to je na ľavej strane od vstupu. Keby si to nemohol nájsť, tak po prehliadke sa tam môžem za tebou zastaviť a ukázať ti to. Pozrieme sa ešte sem naproti, kde by mal byť mostík, ktorý taktiež obsahuje hologlob, navigačné záležitosti, obrazovky o stavu lodi, telemetria. To si samozrejme teraz vymýšľam, to nie je to nič potvrdené, len podľa obrázkov. Mi to pripomenulo aplikáciu pre Star Citizen, kde sa môžete vypozrieť, v akom rebríčku ste so svojím strojom, so svojím počítačom voči ostatným hráčom. Kokpit je veľmi podobný interiéru 600-ky. Zo začiatku 600i bojovala s tým, že pokiaľ si spomeniete, aký mal
výhľad. Teraz je tam len také pekné sklo. Tak pôvodne tam boli priečky, rámy a naozaj to nevyzeralo dobre. Hráči sa proti tomu bojovali. Zbúrili sa, búrili, až vývojári teda upravili ten výhľad a tie priečky odstránili. No a nám zostáva ešte pozrieť sa na do hangáru. Teraz neviem presne, ktorý výťah to bol, ale je tu niekoľko výťahov. Tak výťah už je na ceste a zmizol. A už je tu. Tak dostaneme sa do hangáru. No, nie, tuto je iba exit, takže my sa musíme vrátiť do chodby s bazénmi. Ale vďaka týmto výstavám a misii na oslobodenie tejto lode sa do toho začínam dostávať. Začína mi dávať zmysel rozloženie lode. No a tu máme kuchyňu. Kde pokiaľ ste navštevníkom tejto lodi, vám ukuchtia veškeré dobroty. Chladiarenská časť. Ja ešte kým opustím kuchyňu, ešte skúsim tieto dvere, či toto tiež nie je nejaká zásobáreň. Poháre. A tu je zrejme ubytovanie. Pre kuchárov, pre obsluhu. Ich spoločné. Spoločná jedáleň. Sociálne zariadenie pre posádku. Takže luxusná loď nielen pre návštevníkov, ale aj pre samotných pracujúcich. Unikové moduly. Gulečník. V tejto miestnosti som nebol. Fakt som tuto prvýkrát. Automat. No to sa bude ma na čo tešiť. Dúfam, že tam bude Vanguard. Porsche. Čo je výborná automatovka. Dvakrát som sa mi ju podarilo prejsť. A samotný hangár. Basketbalový koš. Inferno sa snaží zavesiť, ale chýba mu lopta. Dvere, ktoré sú tu vzadu, vedú do veže, ktorá ale má jednu nevýhodu. Vždycky, keď som do nej vliezol, tak som sa v nej zasekol, tak do nej nepolezem. A bombač, že to našiel, super. Zase neskoro. Tak, necháme si otvoriť hangárové vrata. A nič. Dobre, pokus číslo 2. Aha, takže
cez výťah nebolo vidieť, že hangárové vrata sú boli asi otvorené. Dávajte si pozor, aby ste nestáli dole, pretože by z vás bolo tomato. A tu bežne parkuje 85X, čo je vlastne Snoop Fighter alebo Snoop Ship, Snoop loď pre 890. Ale hráči skúšali, že sa tu bez problémov zmestí Origin 300, pretože vieme, že má tenký čumák a krídla do tvaru trojuholníku, rovnako ako má tvar aj tento hangár. Ah, nie, preklep. Tak. A necháme sa vyviesť navrch. Ovládací panel je tu u tejto kolejnice. Není aktívny. No, tak ide to. Asi to chvíľu trvalo, prípadne som nemačkal správny gombík. No a tu keď pristanete, tak si môžete užiť krásny výlet tejto jachte. Táto loď má niekoľko obranných veží. Má raketové veže, má laserové veže. Ja presne neviem, ako sa aktivujú, odkiaľ sa ovládajú, ale pokiaľ by ste chceli vidieť, tak včera zrovna Fenix na YouTube streamoval o tejto lodi a ukazovali si, akým spôsobom to funguje. Toto je napríklad vežička, ktorá je momentálne schovaná. Prípadne u Fenixa môžete vidieť podrobnejšie recenzie alebo popis lodí, ktorých ukazuje, ako sa s nimi lieta, ako sa s nimi bojuje, aké majú zbrane, ako ich používať. No ja sa vrátim na zem a pôjdeme sa v tejto lodi preletieť. Tak, ja už som v hangári alebo na pristávacej ploche. Nádhera. Veľmi sa mi páči, akým spôsobom je vyobrazená detailnosť týchto lodí. Nemáte tu žiadne miesto, žiadne miestnosť, ktorá by vám nebola prístupná, ktorá by nebola použiteľná. Tak tu ma ešte Infernus viedol. Máme tu aj CTčko. Alebo. Medical časť. Nemocnicu, kde si môžete nastaviť imprint. To znamená, že pokiaľ si v 890... Niečo podobné ako má Karak. Vlastne nie je v Karak. Jo, Karak ešte má
respawn, ale o neho príde. Tak. Ja sa skúsim nejakým spôsobom preniesť alebo nastaviť kameru, aby ma bolo vidieť, ale to je tak veľká loď, že asi to nebude nič jednoduché. Ešte je tu jedna miestnosť. Neviem už presne, kde sa nachádza, ale táto loď má dva mostíky. Jeden mostík je na vrchu, ako sme sa boli pozrieť úplne na vrchnej palube, a potom je ešte niekde tu schovaná v útrobách, odkiaľ sa dá tiež loď ovládať, takzvaný remote stanovisiek. Tak, ja som sa teraz trochu stratil, neviem presne, či idem správne. Weapon racky pre zbrane. Čo je za týmito dverami? Á, výťah. A táto miestnosť mi není nejak známa. No poviem popravde, ak som tu bol, tak si to nepamätám. Gravitačné jadro. Takže technická miestnosť. A tu je teda nákladový priestor. Takže to, čo to tam blikalo, tak to mi ukazovalo možný vstup. Tak otázka, dá sa otvoriť? Dovolí mi to loď? Verím, že áno. Dvojfázové otvorenie, čo mi pripomína Constellation, pretože Constellation tiež funguje na podobnom princípe, kedy prvá fáza z voľného priestoru zdvihne výťah iba čiastočne. Takže teraz sa zatvorí vrchná časť. A ja som tam nechal Inferna. Teraz sa to vytlakuje celé. A my prejdeme do atmosféry. Či už hostinného, alebo nehostinného. Ja verím, že Inferno sa dostane. No a pokiaľ si zavolá výťah, tak uvidíme tú istú záležitosť, ale zvonka, vonkajšej strany. Prípadne mu tam ten výťah pošlem. Á, už ide. Tak výťahu sa chce jazdiť hore a dole. Zatvára sa podobne ako 400.
počkáme na Infernus a pojedeme smer hangár. A preletíme sa v ňou vesmírom. Je niekto z vás, čo pozerajú alebo počúvajú, ktorých 890 jump zaujal, že by ste si ho v budúcnosti chceli poriadiť ako in-game? Elysin, ahoj, ahoj. No vidíš, aj tu ťa privítala obsluha zo stánku. Ja si pre istotu už na seba hodím armor. No ale ja nemám, kde mám zbytok Ariel armoru? Včera som síce vybuchol, prevčera som síce vybuchol, ale stále som bol v rámci landing zóny, tak nepredpokladám, že by som mal prísť o armor. Nevadí, no tak budeme mať aspoň helmu. Tak Infernus našiel druhý kokpit, no dobre. Tak ja ešte ukážem aj kokpit, ktorý nie je bežne viditeľný. Takže pokiaľ by ste niekedy videli letieť 890 jump, prišli by ste na mostík, kde nikto nie je a divili by ste sa, ako to, že tá 890 jump vie kam letieť, tak je to tým, že má ešte druhý záložný mostík. Keď už si robíme tú prehliadku, nech už je naozaj kompletná. To samozrejme neznamená, že som toto vedie kam? Nie, to som nechcel. Á, tu je to. Enter pilot seat. Takže druhý mostík je teda schovaný. Jedna miestnosť uzavretá. Pilot plus dva kopiloti. Ja ešte vyskúšam, kam vedie ten rebrík, kde bol. Toto je kuchyňa. Takže hneď vedľa kuchyne je druhý mostík. A ty vedieš kam? Toto je vec, čo mne sa páči. Á, escape. Že okrem výťahov je možnosť aj chodiť po rebríku, takzvaný ten Jeffreysův prúles. Ktorý poznáme zo Star Treku. Takže pokiaľ by sa vám pokazil energie a máte stále možnosť sa nejak dostať medzi palubami. Počkám teda na Infernusa a ideme smer hangár. A vyskúšame si 890 jump v akcii.
Niekedy by sme si mohli urobiť v rámci 890 Jump nielen party, ale skúsiť bounty hunt. Pretože to má toľko veží, raketových veží, že by to mohla byť docela zábava. No a keď už idem okolo Origin 100, tak si pozrieme to, čo spomína Lebedos, aby sme videli, o čom rozprával, že u 300 varianty alebo u série 300 ste videli pánt dverí, tento. Aj po zatvorení dverí. Zatiaľ čo stovka má takúto vychytávku. Že ten pánt prekrie lištou. Čo je fajn. A u tej 300 by to tiež mohli ešte upraviť. A keď sa bavím o úpravách, tak bavím sa preto, že séria 300 nie je v zlatom štandarde. 400 i taktiež nie je v zlatom štandarde. Východ máme tam. Infernus, ideš opačnou stranou. Ideš do haly, kde je 300 séria a 400i. Opäť ukážka z veľkosti zbraní od najväčšej po najmenšiu. Rotačáky, repeatry, kanóny. Hodín, takže ešte sa preletíme nejakú polhodinku v 890 Jump a ja potom si urobím pauzu na obed do tej 19. hodiny, kde sa opäť uvidíme u ďalšieho dňa a utrápenia zo so serverami, ktoré predpokladám budú opäť preplnené, nestabilné. Dneska si dám ľadovú kávu. Kde je? V inventári? Hľada to nebudem. Kúpim si vodu. Hneď si ju dáme. Mohol by si ju ešte aj otvoriť, kamoš. Ale pije sa pusov, nie oka. To strká si to do oka. No, nefunguje to tak, ako by som chcel. Nechám to tak. Hop do inventára, aby si mi nezavadzal. Samozrejme helmu, pretože by som sa určite pridusil niekde. A hurá smer hangár. Reklama na 890 Jump. A my opúšťame výstavisko. Dnes bude ďalšie. No, zase toto mám rozpixelované. Ale keď sme prichádzali, tak to bolo pekne ostré. Takže zase buď server
alebo nejaký iný problém. Dnes uvidíme Aegis Dynamics, už sa to pekne zaostrilo. Dnes bude Aegis, uvidíme, čo nám predvedú, či bude nejaká nová lodička, čo pochybujem. Není dôvod. Jašikov obľúbený Anvil bude až o 2 dní. A čím je Anvil pre teba obľúbený? Čo ťa na ňom zaujalo natoľko, že je to design lodí, zameranie tých lodí, alebo všeobecne ako spoločnosť? Design. Tak napríklad Pisces je naozaj veľmi pekný. Otto Ford. Dobré poledne, tiež sa zdravím. Ďakujem za dobrú chuť. Sú stále ešte moje raňajky, ktoré som nedojedol. A už sa chystám na obed. Sadneme do 890 jump. Tak teraz sme v commons. To som nechcel, ale kebyže ideme opačnou stranou, stejnak by sme museli ísť najskôr cez Aspir Grand zastávku. Takže je to vlastne jedno. A pokúsime sa s 890 opustiť atmosféru a pristať na stanici, na obežnej dráhe. Či sa nám to podarí pomocou dokovacieho prstenca. Dokáže to už 890, alebo to má zatiaľ len ten Hammerhead? Áno. Jem jedenkrát denne stále, presne tak. A Anvil nemá úplne aerodynamický dizajn, má tam dosť ostrých, agresívnych hrán a to sa ti páči, Jašiku. Tak, začalo mi to trochu posekávať. A už to ide zase plynule. Neviem, čím to je. Také chvíľkové výpadky. Zanviluje iba jedna loď, ktorá sa ti nepáči a to je Karak. No zrovna Karak by som povedal, že je docela pekná loď. Samozrejme to je na každom. The Empire's
Mne sa tiež nepáčia úplne všetky lode. Napríklad ten Korzár ma vôbec nezaujal. Welcome to the ASOP vehicle retrieval system. Your insurance claim. Tak, kde máme? 890 jam. Vehicle selected. Stand by. Be sure to visit New Babbage's renowned promenade. Takže včera dokoval 890 Fénix. Tak ja sa pokúsim o to isté. Naposledy som dokoval Hammerhead. V 890-ky naozaj netuším, ako sa mi to podarí. Skôr nepodarí, pri najhoršom urobíme ohňostroj. Hangar 19. Tak vysoké číslo moc často nevidím. Hangar 19. Tak sme sa okolo tej lode párkrát otočili. Niekedy sa do týchto hangárov fasujú Aurory, Mustangy, čiže tie najmenšie lode. A Fordovi sa od Drakeu líbí lode pre svoju surovú industriálny vizáž. Čo sa týka samotnej industriality, mne sa páči Argo. Probehneme celú loď. Kde tu má to nejaké tlačítko? Nenájdem. Tak skúsime druhý vchod. Ta čo, otvoríš sa, alebo... už. No je to veľká loď, čiže kým sa ten signál toho, že som chcel otvoriť, dostal sa do riadiacej jednotky a naspäť, to zrejme chvíľu potrvalo. A go up. Nechceš ten stream preťahnuť do večerných 19 hodín? No nechcem, jedine, že by ste dve hodiny pozerali na obrazovku menu, pretože by ma určite vykoplo za neaktivitu. Lebo pokiaľ by si prišiel a išiel s deťmi na prechádzku, není problém. Určite to uvítam. A samozrejme musím aj obedovať. Čo dvere, otvoríte sa, niečo je automat, niečo není. Kde zmizli emotikony, napísa, vystri sa? No, zrušili sme to, pretože niekedy som si to nevšimol, nebolo to vždycky úplne in. Tak sme sa rozhodli, že budem musieť na to myslieť sám. Lebedos, na jazere sa asi nestretneme, pretože z jazera by som sa ešte musel dostať na stanicu.
pokiaľ chcem stihnúť ešte obed s deťmi, tak aby som aspoň od tej jednej bol offline. No vidíš, Haba tiež pôjde na obed, potom otestovať 325A. No tak čo, zdvihneš sa? Zvládnu to tie trysky? Trysky na plné pecky. A už... Ale pozerám, že má len 4 manevrovacie trysky. Čo teda dvíha ten čumák? Pokiaľ to dvíha len ten zadný... Zadná štvorica. Schováme podvozok. A lodnič. Dobre, pokus číslo 2. Schováme podvozok. A nereaguje. Chvíľu to trvalo, ale už to máme. Tie motory ma docela oslepili. Tme trošku vyzerá ako Idris. My si nájdeme stanicu Port Dressler. Nechce stúpať. Stúpaj, hore, hore, ja padám. Nechod. Tak čo, poletíš aj hore? Letí hore, letí, ale opticky, keď sa pozriem, tak to vyzerá ako keby padala, ale to bol asi len optický klam. Samozrejme u takejto veľkej lodi asi nebudem moc chcieť, aby letela kolmo. Letím 55 stupňov, 60 stupňov voči planéte. No a tá rýchlosť 77 metrov za sekundu oproti ostatným lodiam je úplne úžasná, ale u takéhoto hovátka veľkého sa nemôžeme diviť. Vítaj, Kreky, ahoj. 890 kupuješ, nie? Ne, nie, nie. Určite nie. Dáme naplno boost do trysiek. Dvesto metrov za sekundu.
Zostáva nám 120 km, ale to skočíme. Tak Bčko a nic sa nedieje. Jo, počkaj, on vlastne ešte kalibroval, on strašne pomalu spúluje. To bolo ono. Niekde som videl preletieť okolo mňa ešte niekoho. Je tu niekto? Infernus? Stále spúlujeme. Complete. Skok. Tak si robíme print screen. Do súťaže screenov, obrázkov, do ktorej sa môže zapojiť kdokoľvek z vás. Si urobím jeden takýto. Fericír, čau. Tiež som ťa tu ešte nevidel. Vyzerá dobre, ovláda sa zaujímavo, ale keďže nemám toľko času, aby som mu vyskúšal aj na planete v gravitácii, tak si len vyskúšame pristátie alebo zadokovanie. Mám doprovod. Sedemnásť kilometrov. Tak to trochu zrychlím. No otázne je potom, aby som to aj ubrzdil. Inferno, ten ešte letí. Je to on? Ešte niekto iný hráč. No ale ja musím použiť boost, aby som to ubrzdil. Áno, druhá 890 je Infernus. Požiadame o pristátie. Tak a máme tu zobrazené dokovací mód a už ho vidím. Ja som toto skúšal jeden jediný krát dokovať s loďou a bol to Hammerhead. Ale ten má výhodu, že dokovanie, že sa dokuje na čumák, zatiaľ čo tu má u tej 890 jump, sú airlocky na stranách, takže uvidíme. A tu už je vidieť, že sa mi vysunul. Tu už mám vysunutý. Vysunutá prechodová komora, alebo ako by sme to nazvali. Takže uhol mám správne. Alebo tak si to otočíme. Začneme brzdiť. Ešte musíme uhol.
Zatiaľ to vyzerá dobre. Ne, tak. Tak. Tak, mám zelenú. Výškovo. Uhol mám tiež správne. A už sa mi to rozhodilo. Tak, dve zelené. Tak a kde je ten airlock? Airlock je v zadnej časti. Takže ja musím ísť dopredu. Samozrejme môžem použiť autopilota a autodock. Ale to není úplne tá zábava. Aj teraz som si rozhodil. Je to o zvyku, je to naozaj o zvyku. Si to natočím teda nakoniec z druhej strany, aby sme mohli sledovať proces. To slnko je momentálne docela nepríjemné. Blížime sa. Zrejme musíme ísť trošku hore. No idem pomalu, idem opatrno, pretože nechcem riskovať, že takúto drahú loď poškrábem. Tak dve osy mám a tretia osa je ktorá? Ja potrebujem dostať červenú guličku do toho dvorčeka. Čo myslíte, podaril sa mi to na prvý krát? Tak, brzdí. Poďme sa spojiť. Búchne stanice. Ja sa musím ešte natočiť. A to už som moc. No, zoberte si, že posádka nemá možnosť externého pohľadu. Trochu vyššie. Takže ja podvádzam, samozrejme, pretože ja vôbec netuším, akým spôsobom dostanem. Kto viete, jak sa dokuje? O čo mi teraz ide? Ide mi o uhol mám, výšku mám.
Viac doľava, díky Fenix. No ale ja sa pre istotu trošku vzdialím. Pretože to trošku doľava by mohlo šprajcnúť. Sleduj práve červené číslo. Aha, ja ho musím dostať na nulu. Ty brďa. Nepochopil som to. Už som za. Takže sa zase vrátim naspäť. Pokiaľ by ste chceli ísť niekedy na výlet s touto loďou a budete vidieť, že kabál pilotuje, tak si môžete byť istí, že sa vám pobyt predlží o niekoľko dní. Pretože kým sa kabálovi podarí zadokovať. Ja tak, počkaj, takže to musím dolu. Fenix mi dobre radí, podľa hudu, ale problém je, že ja neviem, štvorček, keď je vľavo nad javom. To znamená, že mám ísť čumakom hore, mám ísť čumakom dolu, alebo som vysoko, nízko. Toto mi chýba. Nechápem pointu toho, čo mi vlastne ten had zobrazuje. Preto som taký zmetený, neviem, či mám ísť doľava, doprava, kedy mám ísť hore, dole. Ak skočíš na voice, tak ti dám... Áno, jasné, určite. Idem na voice. A Fenix mi to vysvetlí. Jo, vidíš, že nie som v dočasnom vojse. Som na to úplne zabudol. Preto ste nemohli nikto ani ku mne skočiť. Čau, kabale. Čau, čau. Takže, poprosím o pomoc. No, ty tam máš, ako vidíš na tom hade, tak máš yo, pitch a roll. Áno. Yo je... otáčanie zo strany na stranu. To je to červené číslo vpravo, ktoré ti ukazuje 187,1 aktuálne. Áno. Ja to vidím oneskorene, takže tebe možno už niečo iné. Keďže je to číslo väčšie ako 180 stupňov, tak to znamená, že loď sa chce dokovať očividne druhým airlockom. Nie tým pravým, ktorým sa ty snažíš zadokovať, ale tým ľavým, ktorý je na opačnej strane. Aha. Podľa hadu to tak vychádza. A ostatné čísla si trafil správne, takže to zelené v strede, čo máš, tak to je vlastne náklon, kvečko, ečko, keď stláčaš. To spodné číslo, to je náklon hore-dole. No a to pravé červené číslo je vlastne to zo strany na stranu otočka. Jasné. Takže teoreticky som to robil správne, len s opačným airlockom. No ak by si tam mal to červené číslo presne 180, tak si úplne presne správne. Tak ja sa v tom prípade musím úplne celý otočiť. Neviem, prečo ten had nevie si prehodiť, že ktorým airlockom tam si. Ale inak podľa toho hadu sa ide lepšie. Včera som skúšal dokovaciu kameru, ale nejak mi nefungovala, aj keď som si ju prebindoval potom na niečo iné. Tak, tomuto som si mohol kľudne pridať hudbu z Pata a Mata.
Ja, že Interstellar, keď sa tak otáčaš. A teraz skús čisto podlahadu. Máš v podstate 30 stupňov vpravo, náklon máš minus 15 a hore-dole máš minus 1, 1 stupeň. Takže skús sa čisto vlastne len podľa týchto čísel orientovať. Ten pohľad zvonku vôbec nepotrebuješ. No ja ten pohľad zvonku nepoužívam, aby som sa ja zorientoval, ale že to pekne vyzerá. Tak aby aj diváci videli, ako som asi ďaleko. Vidíš ten malý štvorček, čo sa ti tam objavuje pred tebou? No. Tak ten potom chceš mať v strede toho celého. Ale musíš najprv trafiť ostatné čísla. 8, 2, 7, 5, 6, 5, 4, 1, 0. Tak teraz mi chýba ešte. Tak, zelený. Ešte mám 3 zelené. Tak, mám 3 zelené, super. A teraz, keďže ten štvorček červený máš vľavo, tak musíš troška pomaly opatrne strejfnúť doľava, aby sa ti ten štvorček presunul na stred. Ale nechaj ho troška vľavo od stredu. Lebo tipujem, že si ešte príliš ďaleko tým airlockom. Asi ešte ten ďalší červený. Tak ja sa na chvíľku prepnem. Áno, ešte som veľmi ďaleko. Ako som vravel, kľudne môžem použiť autodok. Vidíš to x-ové číslo, čo je x minus 59, 57? Áno. Tak to je vzdialenosť od toho airlocku. Jo, xyz, samozrejme. A z-ková je potom dopredu, dozadu. Čiže podľa tých čísel sa teraz orientuješ y-ovú, čiže výškovo máš už dobrú. No a kde je ten airlock ako? No musíš ísť dopredu. To ti ukazuje tá z-ková os. Keď si na tom hade, tak tá z-ková os, čo je v strede, čo to číslo sa tak blbo číta, lebo ti to tam prekrýva zameriavač. Čiže musíš troška dopredu o 68 metrov. Hej. 57 teda, plus... Dúfam, že to je v metroch. Tak, teraz som si pomýlil klavesu na miesto. Do strafovania som išiel, do rotácie. No tak u spoločnosti kabal dovoleniek, keď si objednáte za výlet na týždeň, tak z toho 4 dní sa bude dokovať. Preto má kapitán 890 kajutu a nie pilotné sedadlo, že? No presne tak, dajte mi ľudia, to urobím. Aj ten zvuk ma iba znervozňuje, nie že by mi mal pomáhať. Ale teraz som sa úplne rozhodil. Nos dole a doľava. Potrebuješ. Už strejfovať, už prestaň, už si 10 metrov. Ja už idem iba dopredu. Potrebuješ iba dopredu, presne tak. Že máš 30 metrov pred sebou, takže... Kamera ma neposlúcha. Škoda, že nejde tá dokovacia kamera, kedy si to fungovalo dobre. A možno len ja som to zle robil. Lebo z nej to potom je ešte jednoduchšie. Aj keď je to potom také troška divné, lebo sa pozeráš z boku lode. A to vládanie je také všelijaké. Ale podľa toho hadu v kokpite sa to dá veľmi ľahko vždy. Keď vieš teda, čo tie čísla znamenajú. Tak, už sa blížime.
Keď budeš dostatočne blízko a budeš mať ten červený štvorec blízko stredu, tak on jeho strany, tam, kde sú... Vidíš, že je prerušovaný, že? Áno. Tak tam, kde je prerušený, tak sa zozelenie. Keď si správne. A keď už si veľmi blízko, tak sa automaticky začne, tak sa automaticky spustí ten autodok. Na tú poslednú sekvenciu spojenia. Jej. Mám to, som frajer. Hej, Kabal, ty si nerozbil 890 jump. Tak a už si tu na veky, lebo už neoddokuješ. Tak to je veľmi dobre vedieť. Takže vlastne, ako prísť o loď? Zadokujte na stanici, stanica vám ju zabaví. Teda ono, ty ju oddokuješ, ale je tam nejaký bug, že sa nevieš hýbať, keď sa oddokuje. A stalo sa to aj mne a aj včera to skúšal Iceman so Shadykingom a im sa to stalo tiež, takže vyzerá, že to je... Ja si urobím tu na screenshot. Prečo mi zhaslo? Skús rozsvietiť. Ty 401, čo tam si, neviem, kto si. Tak, ja si urobím screenshot. Tak, ja urobím si ešte screenshot so stanicou. Výborne. A teraz iba vypni motory. Vypnem energiu. A rýchlo preč. Energiu nevypínaj, to ti zhasne. Nechceš po tme chodiť z lode. No mám rozsvietené, ale to bude asi tá 400, čo mi svieti. Áno, to je tá 400. Tak a seká mi to jak... Aniž bežím si a chystať moju 890 battleship na... na stream. Idem skúsiť s dvoma tankami. Tak zatiaľ. Dobre, a díky moc, fakt díky. Tu si mi zachránil normálne kariéru, pretože by ma všetci vysmiali, že sa mi nepodarilo zadokovať. Tak držím palce a ešte raz dík. Čau. Už som v bezpečí na stanici. Super. Paráda. No pozerám, že není skoro vidieť. Mám tu zlé osvetlenie. Vy ste už niekedy, kto z vás počúva, pozerá, dokovali takto buď s Hammerheadom, alebo z 890 Jump. Ono to není až také zložité, ale fakt musíte pochopiť princíp, čo vám tie čísla ukazujú, čo mne ten jeden údaj nedával zmysel a nedáva mi to zmysel, ako Fenix vravel, práve kvôli tomu, že som mal dokovať s druhým prstencom, čiže som sa úplne zbytočne musel otáčať s celou loďou. Ale jo, je to také napínavé, je to minihra, ale akože... Koľko som strávil? Počítali ste to niekto, ako dlho som pristával s loďou? A ty si ešte nedokoval. Doporučujem. Fakt doporučujem, má to niečo do seba. Tak ja ju tu schovám. 890 jump, storneme. A zas mi to začalo posekávať celé. Bombajček píše 10 minút, Lebedos 51 minút 34 sekúnd presne. No vidíte, to by bol krásny výlet. A keď už som tu, tak ja si tu dám claimnúť Cutlass Blue, pretože večer tým pádom s ním poletím na New Babbage vo veľkom štýle, pretože
bude mať zapnuté majáčiky a všetci budú vedieť, pozrite, blikajúci Cutlass Blue, to je určite Kabal. No, Kabal, nebuď namyslený, nikto ťa nečaká, všetci ťa majú na háku. Tak. Tio to seká. Musím pozrieť, čo sa deje. Takže schválne. Procesor. 60% GPU, 81%. A už to zase ide plynule. To sú zase nejaké výpadky, mini výpadky. Kým sa rozlučíme, tak ja si ešte zbehnem kúpiť do cargo decku zbytok Aril Armoru, aby som nechodil iba v žltej helme, ale mal to všetko komplet a aby som sa na začiatku ďalšej časti expa nezdržoval nakupovaním, tak to spácham ešte teraz. 12.52, no to je krásne. Do jednej to stíham úplne v pohode. Ahoj Jamesy. Ideš na titulky a o čo si prišiel? No prišiel si o najnapínavejšiu scénu, dá sa povedať, za posledný rok streamovania. Dokoval som 890 jump. Ale keďže mi seká aj kamera, tak ja už viem presne, čo sa deje. Zase mi z nejakého dôvodu hra spomaluje všetko ostatné. Takže potom, čo vypnem a zapnem hru, by zase všetko mohli ísť bez problémov. Ale to ešte využijem na kúpenie rúk. Trupu. Helmu mám. Či nie, pardon. Jo, dobre, dobre. Arm sú ruky, leg sú nohy. Jo, to zaseká. No pozrite, toto sa mi občas proste stáva. Myslel som, že to bolo rámkami, ktoré som reklamoval. Dal som si tam nové. Urobil som test, že rámky sú určite v poriadku, ale hra sa dostáva vždycky do štádia, kedy proste úplne degraduje. A spomalí mi počítač. Takže určite to je, alebo ja si myslím, že to je na mojej strane. No, nebudem sa potesekávať až do výťahu. A ja sa samozrejme s vami zatiaľ rozlúčim. Uvidíme sa za 2, 3, 4, 5, 6, 7. Uvidíme sa za 6 hodín, čo není zas tak ďaleko. A pozrieme sa na ďalší deň. Na ďalší deň tohoto expa výstavy. Pozrieme, čo tam vlastne mi to úplne vypadlo. Expo, nie, nechcel som toto, chcel som Invictus program. Ďalšie dnes bude Aegis Dynamics, pozrieme sa na lodičky a opäť nejakú nezvyklú, atypickú, prípadne niečasto viditeľnú loď v hre si požičiame a vyskúšame. Ďakujem všetkým, ktorí sa pozerali, počúvali, ktorí buď sledujú, alebo nejakým spôsobom prispeli. Hans Boletic, Pyros, Hába, Tichý Bob, Plamínek, Atisis, Johnny Johan, Kreky, Loizikus, Skubek, atď. Díky. Dúfam, že sa vám páčilo. V prípade, že ste nestihli, pozrite záznam, ak by ste chceli pozrieť nejaký záznam z minulosti, ktorý nenájdete na Twitchi, môžete pozrieť YouTube, Cabalsvk, kde mám úplne všetky streamy zazalohované.
zazalohované od počiatku vekov. Určite budem rád, pokiaľ tam zanecháte prípadne nejaký komentár, čo sa vám páči, čo sa vám nepáči, čo by ste chceli vidieť, alebo napríklad, čo by ste nechceli vidieť. Pokiaľ napíšete, že chcem vidieť kabala, ja si vypnem kameru, není problém, určite. A uvidíme sa teda večer. Áno, a ty si spomenul som si, ja ťa vždycky mám na prvom mieste, ale nikdy to neukáže, takže asi tak, no. Dobro, tak teda večer, majte sa pekne a večer o 7:00 tu. Čau.